Viem, že florbal nikoho moc nezajíma, ale napriek tomu dopozeraj toto video. Hovoria ti, že je to fejkový hokej? No ja som začal hrať florbal práve kvôli tomu, že sa mi hokej veľmi páčil, ale bohužiaľ hokej je častokrát nedostupný pre množstvo ľudí. A tak som si vybral florbal ako alternatívu. Je to jednoduchší šport, finančne menej náročný a zažiješ rovnakú emóciu ako pri hokeji. Hokej je častokrát kvôli finančnej náročnosti iba pre bohatých. Bohužiaľ. Ale florbal, ten je dostupný takmer pre všetkých. Hej, ale čo tá tvrdosť? Veď to je pre baletky ten šport. Áno, síce nie je taký tvrdý ako hokej, ale v poslednom čase sa aj pri florbale poriadne pritvrdilo. No našťastie je naozaj bezpečnejší ako hokej. Nehrozí ti, že ťa niekto prišpendli na mantinel tak, že sa už na nohy nepostavíš. A v tom si myslím je aj taká malá výhoda. A čo ty? Aké ďalšie dôvody pre florbal poznáš? Naozaj ma to zaujíma, napíš mi do komentu. Ak si amatér, rekreačný športovec a podobne a chceš si či už vyskúšať florbal, alebo si ho poriadne zahrať, tak najbližšiu šancu máš už 29.8. v Košiciach, práve tu v športovom areáli Florpark na Ťahanovciach. Formáty budú na malé brány aj na veľké brány. Takže nezabudni, registruj sa čím skôr a vidíme sa tu vo Florparku.